No poďme, poďme, makaj. 7, 8, 9, makaj. Ešte raz. Raz, dva, makaj. Makaj, pokiaľ nepoviem stop. Dobre, tempo si mu dala. No tak kila nezbehnú len tak z brucha, keď bude sedieť na zadku. Nádych nosom, výdych ústami. Wow, znieš úplne ako môj tréner. Tréner čoho? Kedy si som hrával futbal. Vážne? Aha, bol som kapitán. Kapitán? A to kedy? Ešte, no poďme, poďme, poďme. Makaj, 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 Miša. Ešte na základnej. Áno, niekoľkokrát sme dokonca vyhrávali krajský turnaj. Neverím. Áno, a tréner do mňa stále hustil, nech idem hrať do Prešova alebo do Košíc, no. Lenže naši tu mali prácu, takže... Ach, kurník, veď Krive mohol mať druhého Messiho. No, a ty si mohol chodiť s nejakou modelkou. Veď Drahošovi by sa to páčilo, nie? Jemu? No určite, pri jeho šťastí by nevedela navariť ani granadír. Á, tak ale mal si v tom pokračovať. Bol som na stáži celý mesiac v Humennom. Doteraz mám ich dres. Ty máš humenský dres? No keby ja som mala takého frajera, tak ten dres by vôbec nedal dole. Vôbec. Miša, makaj, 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 poď, poď, poď. Pozor! Larisko, je v poriadku? Hej, jem v poriadku. Tuž to je z dňa, chodil zabity, čiž to? Sama vyletila z ruka, ani neznám jak. Hej, a čom si neprestal, keď už nevládzeš? Bo si nepovedala stop. Co to?